Čaute všetci, vítajte u nového videa u Tomášových myšlienkách a dnes by som vám rád predstavil tému čas. Ako iste viete, tak čas je tá vaša najvzácnejšia surovina, ktorú máte, pretože o čase vieme dve veci, že vždy ho bude len menej, hej, a nedá sa nejako zastaviť. A existuje taký vtipný výrok, ktorý mám veľmi rád, že každou sekundou sme bližšie k smrti. A je to proste pravda. A toto ma naozaj fascinuje, že naozaj mi od počatia, od narodenia, vlastne všetci, každý jeden človek na Zemi smeruje k smrti. Hej. A teraz akože čo s tým budeme akože robiť, hej? A máme len na to určitý vyhradený čas. A poďme si teraz povedať niečo o tom, ako ten čas možno že zlepšiť vo využívaní, v efektivite, nejaké tipy a triky, ktoré môžu pomôcť aj vám. Čas je naozaj tá najvzácnejšia surovina, ktorú máš. A nikdy nevieš, koľko ti ostane. Ani tebe, ani mne, ani tvojim blízkym, ani ľuďom, ktorých máš rád. A preto si myslím, že čas je veľmi bagatelovaný v tom, že strašne ho zanedbávame, alebo respektíve, jak zanedbávame čas. My ho nevieme správne využívať. Hej. Ja osobne ako malý chlapec som strašne hrával počítačové hry, ale že extrémne, hej, hrával som fakt, že hodiny denne, proste to boli tisíce hodín, čo mám nahratých, hej, aj nakúkaných nejakých filmov, seriálov a teraz s odstupom vidím, že mne ten čas reálne chýba, hej. Proste mám 25 rokov a ja nemám pocit, že by som mal schopnosti, vedomosti, skills, level a proste toto všetko na 25. Ja mám pocit, že ja som skúsenosťami fakt, že niekde, ja neviem, na 18, 19, 20 rokov proste. Hej. Mne naozaj ten čas vám proste bude chýbať. A mne taktiež. A už to nejako neovplyvníme, hej. Ten čas už proste sme niekde vložili a už ho nikdy nevrátime späť, hej. To ale samozrejme neznamená, že teraz to máme všetko zabaliť, hej. Ba naopak, musíme proste sa snažiť, hej, to zlepšiť, využívať to, hej. Bez ohľadu na to, aké máš v živote ciele a hodnoty, tak vždycky tam bude rezonovať tvoj čas. Hej. Ty proste prispôsobuješ sa tvojim hodnotám, hej, usporiadávaš si čas podľa toho. Hej. Preto nie je jedno, kde ty využívaš čas. Tam, kde ty využívaš čas, tak taký si človek. Hej. Keď tráviš čas v mysli, vo svojej hlave, v budúcnosti, v minulosti, tak si proste snílek. Hej. Tráviš čas proste vo svojej hlave. A ja teraz nehovorím, že netráv čas v hlave. Ale hlavnou prioritou je podľa mňa, ako vôbec zlepšiť svoju kvalitu života a zlepšiť využívanie času, je sa učiť byť v prítomnosti. Bez ohľadu na to, akú činnosť vykonávaš, či ťa to baví, alebo ťa to nebaví, či to máš rád, alebo to nemáš rád, tak nauč sa tráviť čas v prítomnosti. Hej. A toto je podľa mňa veľmi dobrý spôsob, ako sa napríklad už zbavovať nejakých psychických problémov, hej, nejakých depresí a tak ďalej, hej. Tá prítomnosť ti dáva ten smer, lebo povedzme si na rovinu, väčšinou nášho času trávime v mysli, hej. Teraz nad jakými myšlienkami a tak ďalej, hej. A to, čo robíš, to, na čo myslíš, tak tým sa stávaš a tak ďalej. A to si budeme hovoriť na nasledujúcich videách, takže určite tráv čas vo svojej prítomnosti. Hej. Základ. Prečo nemám čas? Možno sa pýtate, že prečo nemám čas, sakra, alebo ja nemám, alebo poviete mi, že vieš, ale aj tak nemám ten čas, hej, alebo si poviete, no aby som možno aj chcel niečo zmeniť, ale ja nemám na to čas, hej. Tak ja vám dám pár nejakých možno typov, ktorými ľahko viete zmaximalizovať svoju efektivitu z pohľadu času. A to je prvé, že odstráň svoje zlozvyky. Hej. Krok po kroku začni odstraňovať svoje zlozvyky a nahrať to dobrými návykmi. Hej. Príklad, ráno vstanem a mám tendenciu, ja neviem, si niečo preskrolovať, hej, pozrieť sociálne siete alebo tak. A ja neviem, možno, že ti to zabere 2 minúty, možno ti to zabere 12 minút, možno, že ti to zabere 20 minút, hej. Alebo ideš na vecku a tam máš proste tendenciu pozerať nejaké videjka, ktoré ti nič nedajú, napríklad ako mne, hej. Ale hej, zlepším to.
A naučte sa tieto zlé návyky dávať na kraj a práve ich prebíjať tými dobrými návykmi. Hej? Hlavne to nerobte všetko naraz. Hej? Keď som začínal, že jasné, mám svoj čas od rána, kedy vstanem, do večera, kedy idem spať a všetko sa to rozsypalo. Hej? Úplne sa to všetko rozsypalo, nefungovalo to proste, bolo to moc, potom som sa nahneval, keď som niečo nestihol a vždycky mi to vydržalo na najvyš pár dní a bol som akorát toho frustrovaný, lebo to nefungovalo. Musíš robiť malé zmeny. Malé zmeny proste. Rob malé zmeny proste. Kročík po kročiku a prejdeš kilometr, hej, ako keď sa rozbehneš a proste skončíš po 100 metrov úplne vyčerpaný a zdeformovaný, že si tam ešte není. Dobre, uprav svoje hodnoty. Hej, to je úplne základ. Ty, keď neupravíš svoje hodnoty, ty keď nepoznáš hodnotu svojho času, aký je vzácny, ty keď nepoznáš hodnotu svojej identity, hej, alebo hodnotu svojho charakteru typu, tak ty jednoducho nebudeš môcť možno vedieť, ako ten čas využiť. Hej, možno, že ho máš fakt, že veľa, ale ty vlastne ho nevieš využiť na čo, lebo nepoznáš sám seba, alebo nepoznáš, ako by si ho využil. Hej, to je úplne v pohode. To je úplne v poriadku. Každý si tým prechádzame. Ja sám som si tým prechádzal, hej. A ešte asi aj čiastočne budeme si tým prechádzať, ale ty tým, že spoznáš svoju identitu, s tým, že spoznáš alebo budeš poznávať tie správne hodnoty, tak to ti bude šetriť čas vo finále. Hej, príklad, kedysi by som povedal, že moja hodnota, keď dám nejakých 50 rokov dozadu, by bolo, že ja neviem, chcel by som byť nejaký profesionálny e-športový hráč a teraz tam budem dávať ten čas, že potrebujem sa vyskiliť v nejakej hre alebo tak a to je moja hodnota a teraz to tam dávam, hej. Ale vo finále akože aký to malo úžitok alebo aký to malo zmysel, hej. A tým nechcem dehonestovať teraz nejaké športy alebo niečo, aj e-športy, ale hej, alebo máte hodnotu, že ja si teraz idem sa zabávať, že to bude moja hodnota. Že viete, my si možno neuvedomujeme, ale niekedy uprednostnite radšej nejaký seriál na Netflixe ako nejakú knihu. A robíte to pravidelne. Hej? Alebo nerobíte, hej? Niektorí. A ja to chápem. Ja to úplne chápem. Ale len vám chcem ukázať tú vec, že ako sa na to inak môžete pozerať. Lebo vy ten čas nebudete mať do nekonečna. Toho času nebudete dávať do nekonečna. Hej? A čas sa posúva a s tým sa budú posúvať aj vaše povinnosti v živote a buď ich zvládnete, alebo ich nezvládnete. Hej? Preto treba k času pristupovať zodpovedne. A nikdy sa vám nevráti proste. To, čo premárnite, tak to už sa vám proste v živote nikdy nevráti. Hej? Prichádzame k ďalšiemu bodu. Ak sa trápiš príliš veľa nad tým, ako si stratil čas, tak to už ti bere tvoj čas. Už len to trápenie a frustrácia z toho, že tráviš príliš veľa času v hlave nad tým, ako si veľa času stratil, ti berie tvoj čas. Hej? Poviem príklad zo života, že hral som niekoľko hodín nejaké hry, proste nejakú hru a čo ja viem, po nejakých 3-4 hodinách som to vypol a ja som bol, čo ja viem, hodinu som proste bol len frustrovaný z toho, koľko času som tam zabil, hej. Reálne som niekedy plakal nad tým, že ako som tam mohol zabiť tak veľa času, ktorý mám, hej. A to proste nechceš. Ani to nerob, hej, že jasné, treba sa ponaučiť, zanalizuješ, prečo si to urobil, ako je možné, že si tam stratil tak veľa času, hej, aké to malo následky, ale viac už tam není, hej. Nauč sa rýchlo si odpustiť, alebo nauč sa rýchlo sa z toho povzniesť a ideš ďalej. Lebo pokiaľ budeš veľa času tráviť nad tým, ako si napríklad niečo neurobil, niečo pokazil, tak to ti už bere tvoj čas a tvoju perspektívu do budúcna. Hej? Si to musíš uvedomovať. Hej? A pristupovať k tomu zodpovedne. Hej? Primerane. Hej? Ďalší bod. Staraj sa o svoje zdravie. Hej? Veľmi, veľmi jednoducho, keď budeš chorý, tak si prišiel tvoj čas. O tvoj čas napredovať niekam. Hej, keď ležíš v posteli, tak už znamená, že nerastieš, hej? Alebo nerastieš tak efektívne, hej, aby si ma nikto nebral nejako. Ten čas vieš využiť, hej? Jasné, keď som bol proste v školách, tak úplne, že len chcem byť chorý, nechcem ísť do školy, hej? Veľa ľudí robilo rôzne veci preto, aby nemuseli ísť do školy, aby ochoreli.
Aha, však jasná vec, všetko je lepšie ako škola, hej. Ale teraz sa na to pozerám úplne inak, hej. Že čo ti dáva, ja nemám čas byť chorý. Prečo by som bol chorý, veď ja viem, na čo mám pracovať a čo musím robiť, hej, a v čom by som sa chcel zlepšovať a čom by som sa chcel posúvať. A tým, že ja ochoriem napríklad, alebo niečo, tak proste sa to spomalí, sa to skráti, hej. A toho času viac nemám v živote, hej. Ja keď budem stále chorý, stále budem nezdravý, tak mňa to nejakým spôsobom dobehne, alebo mňa to poznačuje nejako, hej. A teraz ja nehovorím, že si nemôžeme dovoliť byť chorý, hej. Je to úplne prirodzený proces, hej, keď preťažíme sa telo, alebo chýba nám nejaké proste vitamíny, minerály, spánok a tak ďalej. Ale zase treba sa z toho ponaučiť, hej, telo nám dáva nejaký signál, zistiť to a pomôcť. Ďalší point je možno, že taký, že všetko v živote nestihneš, hej. Zmier sa s tým, že všetko v živote nestihneš. A je to v poriadku. Nemusíš všetko stihnúť, hej. Možno si povieš, že no dobre, ale keby som bol milionár, hej, alebo miliardár, tak si povieš, že stihnem všetko. Vieš čo, obávam sa, že nestihneš. Pretože si dáš také ciele, ktoré by si chcel stihnúť, že ich nestihneš. A pokiaľ si vieš vtedy dať také ciele, že ich nevieš proste stihnúť, keby si bol miliardár, tak ani teraz by si ich nestihol. Hej. Takže ty musíš pracovať ako keby s tým, čo máš. Hej. A takto stíhať. Takže je úplne v poriadku, že všetko nestihneš. Ja som, keď som bol mladší, som sa zaoberal strašne veľa vecami, hej. A je to v poriadku sa zaoberať veľa vecami, ale keď to robíš príliš dlho, tak to nie je dobré. Hej, nezaoberajte sa veľa vecami príliš dlho, hej. Pretože to vám bude brať ten čas. A už nebudete môcť schopní byť, čo ja viem, naraz nejakej určitej veci, na nejakú úroveň, ktorá vám zase niečo posunie ďalej v živote. Hej. Preto je veľmi dôležité to, ako využívate svoj čas. Hej, každú jednu sekundu. Lebo každou sekundou sme bližšie k smrti. Ja si z toho robím srandu, pardon, hej, ale ja mám taký humor. Ja mám taký humor občas. Dobre, často. Ideme ďalej. Tak, dávajte si pozor na svoje psychické zdravie. Hej. To je veľmi dôležitá vec, hej. Snažte sa, čo ja viem, nevyhorieť, hej. Alebo fokusujte sa na svojho vnútorného človeka. Pretože ak padnete do nejakých depresí, hej, do nejakých úzkostných stavov, tak to vám sakra zoberie strašne veľa času. Toxické vzťahy, hej. A nemať vzťah sám k sebe, hej. To vám zoberie strašne veľa času. Mne sa páči, jak tí ľudia starší vždycky hovoria nám mladším, že aj to, keď sme mali vaše roky, to bola paráda, to si užívajte, však najlepšie vek a tak, hej. A ja sa len na nich pozerám a že vôbec. Že neviem, o čom rozprávate. Ale chápem to. S tými skúsenosťami už ide aj tá hodnota. A oni si už inak vážia to, čo zažili predtým. A inak by k tomu pristupovali teraz. Ale to sú tie skúsenosti a to poznanie, ktoré majú a inak si vážia možno, že ten čas, hej. Takže to je úplne v poriadku, ale preto máme k tomu aj my pristupovať možno, že čo najviac zodpovedne, ako vieme. Hej. Teraz ja nevravím, aby ste si dávali stopky a teraz akože 7 minút si budem umývať zuby, hej, 12 minút sa budem sprchovať alebo niečo. Ale že mali tak zdravo v tom videli. Zmente, čo môžete proste. Upravte v tom čase, čo viete upraviť. Hej. Veľmi dobré je ten time management, hej. Zas nie takýto sekundový, ale mať naplánované veci v živote je podľa mňa dobrá vec, hej. Ja som strašne neplánovaný človek, hej. Nie, že by som sa neplánovane narodil, to neviem, ale ja som od malička akože neplánoval nič. Ja som bol taký spontánny, hej, že ja som sa išiel robiť to, ako som sa cítil, hej. Čiže na jednu stranu fajn, ale z dlhodobého hľadiska je to neúnosné, hej. Keby som sa cítil, že idem natáčať videjka iba vtedy, keď chcem, tak proste mám nejaké okno týždňové a teraz ma to baví a potom ma to nebude baviť, tak už to robiť nebudem. A čo z toho, hej. Plánujte si veci jednak časového hľadiska, jednak aj v živote, hej. Ale to si povieme možno v nejakých neskorších epizódach, ale k tomu time managementu, proste v čomkoľvek, čo robíš, hej, či sa učíš, pracuješ, podnikáš, snažíš sa docieliť nejaký skills, je dobré mať time management. Ušetrí ti to strašne veľa času.
ako posledný bod, možno by som povedal nejakú takú zaujímavosť, hej, aj pre vás, čo si môžete odsledovať, že všimajte si to, ako využívate svoj čas, keď ste niekde v komfortnom prostredí, to nazvem, a máte tam veľa času. Že to nemáte naplánované, ale máte veľa času. A teraz si všimajte, ako ten čas vy využívate. Tak krásne viete zistiť svoj tok myšlienok, nejaké myšlienkové vzorce, chovania, hej. Idete si proste radšej prečítať niečo, alebo idete si radšej, ja neviem, niečo pozrieť, hej. Idete niečo upratať, alebo budete radšej ležať v posteli, hej. Že všimajte si to, že kam sa vy ako keby uberáte, hej. Máte dobrú reflexiu potom na svoje myslenie. Ja veľakrát mávam niekedy také dni, tak by som to povedal, že mám strašne vyťažené a zrazu príde veľký skok a ja tam nič nerobím 2 dni. Ja tam alebo nič nerobím. To som povedal blbosť, ale že nemám tam nič naplánované. A ja v tom momente úplne dokážem dokázal stratiť strašne veľa času. Fakt, že ako hodiny. 2-3 hodiny jak nič, proste by som preplýtval za nejakými videjkami, proste, ktoré mi vo finále nič nedajú, hej, a je to úplne zbytočné. A jeden taký mudrý muž povedal, že vy nemáte čas čítať dobré knihy. Vy máte čas čítať len tie najlepšie knihy. A to neplatí len v tejto sfére, to platí úplne všade, hej, napríklad, že vy nemáte čas kúkať len tie dobré videjka, vy máte čas kúkať len tie najlepšie videá. Preto sa pozeráte, nie? Dobre. Srandy bokom, hej. To je asi tak všetko, čo som vám chcel povedať v tejto téme. Dúfam, že vám to niečo dalo. Dúfam, že som vás nejakým spôsobom obohatil aj tuto, hej. Dávajte si pozor, ako svoj čas využívate, hej. Pretože ho bude vždy len menej a nikdy ho nezastavíte. Ďakujem za tvoju pozornosť, ďakujem za tvoj čas, lebo to je to najvzácnejšie, čo práve máš. Zatiaľ sa majte a čaute.